finále svetového šampionátu 2024 v Prahe a súboj medzi Švajčiarskom a Českom. Veľký pohľad pluk, zdalo sa, že Gaetan Haas by to už mohol rozohrať, ale nedarí sa. A dopredu ide Palát spoločne s Pastrňákom. Takisto aj Zácha, ktorý prihrával pred bránku. A to bola obrovská príležitosť pre Ondřeja Paláta. Stráca, navyše jeho spoluhráči striedali, takže to môže byť o to nebezpečnejšie. A konštrukcia bránky pomohla českému týmu po strele Berčiho. 67 sekúnd pred prvou sirénou. No a tu konštrukcia bránky po Berčiho strele, ktorá zachránila Čechov. Využitie presilových hier, cez 30%, že zatiaľ veľmi pozorné obrany, disciplinované, či herne, alebo takticky. Česko ostáva stále v pásme, napriek tomu, že fora už je naspäť z trestnej lavice. Dominik Kubalík a jeho zakončenie mierené ku bližšej žrtke. A následne hra prerušená, potom ako puk vyletel na ochranu sieť. Pekné uvoľnenie sa Davida Pastrňáka a následné zakončenie z bezprostredia. Gól neprinesol. No to bola veľká šanca, my to teraz uvidíme. Pastrňák výborne sa presadil v situácie nejedného. Posunul ten puk do predbrankového priestoru. Jeden z českých hráčov to okamžite posielal na bránu, nebol tam veľa času. Áno, znovu bola to žrťka, ktorá zachránila švajčiarskeho brankára. Takže gólové okamžite z toho pásma boli von. To sú maličkosti, ktoré sú dôležité. Či už v presilových hrách, vo slabovkách, alebo jednoducho len tým, čo ste v pásme, aby ste sa tam udržali, alebo naopak z toho pásma. Znovu sa hra presunie do stredného pásma. Tyrkal. Vyšiel Záchu, ale neprihral presne. Následne nenápadné zakončenie z hokejky. Pretlačiť, ale jednoducho. A tu znovu vidíme tú strelu, ten jemný teč švajčiarskeho hráča. Sedlak sa snažil presadiť, ale jednoducho tam švajčiarsky hráč nepustil. A to bola tyčka, teraz sme tam mali možnosť na buli v útočnom pásme. Zácha buli vyhral, takže hrať môže Hájek, po ňom Kundrátek. Pastrňáková rána, ktorý dáva gól! Česko vyhráva 1-0. A toto sú chvíle jednoducho Pastrňáka. Bavili sme sa o tom, ako rozhodol play-off zápas proti Torontu. Boston je známy tým, že má fantastické buly. Výborne to zahrali, Zácha s Pastrňákom z Bostonu. Nacvičená spolupráca, perfektná nahrávka. Pastrňák úplne voľný pred brankárom. To jednoducho mu nemôže dovoliť. Čenony sa nestihol presunúť. Hala skoro padla. Vyhrané boli v útočnom pásme. Josi to nemal do okamžité zakončenie. Prišla zablokovaná strela, následná prihrávka pred bránku. Roztiahnutý dostal, dokázal odolať. Pozícia pre brankára. A tu je ten dôležitý zákrok, ktorý urobil. Ten prvý zákrok. Josi. Roman Josi mieril to mimo bránky. Snažil sa vyzvať spoluhráča na teč. Česi tento puk získajú. Kubalík nachádza Kempfa. A Kempf to dokázal usmerniť do bránky. 19 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Česko vyhráva 2-0 a stane sa majstrom sveta v hokeji. Ale obrovská obetavosť českých hráčov. Dvaja hráči boli obmenení. Tu vidíme blok. Prvá rybička. Druhá rybička. To je presne o tom obetovať sa. Jeden za druhého. Tam to stihol a je rozhodnuté. Išli si za tým, dá sa povedať, prvého možného zápasu. A ich rozprávka sa končí tým najkrajším a to je titulom. Tretí shoutout na tohto ročných majstrovstvách sveta Lukáša dostal a prichádza vo finálovom zápase. Česko vyhráva nad Švajčiarskom 2-0 a v domácom prostredí ovládlo svetový šampionát.